Ahojte, pokračujeme. Kapitola 13, aktívum číslo 5, duplicita a škálovateľnosť podnikov. Možno vás prekvapí jednoduchá skutočnosť, že sieťový marketing nie je biznis pre tých, ktorí majú nadanie predávať. Viac vám o tom poviem opäť John. Robert. John súhlasí s tým, že najúspešnejší ľudia v sieťovom marketingu nie sú nevyhnutne tí najlepší predajcovia? John, nie len, že úplne súhlasím, ale navyše si myslím, že opak je pravdou. Aby taký rodený predajca dosiahol v sieťovom marketingu úspech, musí zabudnúť na všetko, čo vie o predávaní. Väčšina tých najúspešnejších marketérov, s ktorými som sa v živote stretol, boli inštruktori, mamičky, farári, učitelia. Jednoducho obyčajní ľudia, ktorí sa radi podelia o informácie a pomáhajú druhým. Sieťový marketing je založený na prenose informácií, nie na umení predávať. Je o ochote načúvať a starať sa o úspech tých, ktorých sme do systému priviedli. A to je dobré, lebo bez tak iba jeden človek z 20 je rodený predajca. Kľúčom k úspechu v predaji je to, čo viete robiť. Kľúčom k úspechu v sieťovom marketingu je to, čo môžete duplikovať. Robert, keď ľuďom poviem, že sieťový marketing nie je o schopnosti predávať, mnohí sa tvária skepticky a sú plní pochybností. Nie ste trocha malicherní? Či už to nazvete predaj informácií alebo zdieľanie informácií, ide iba o semantiku. John, to nemá so semantikou nič spoločné a v žiadnom prípade nie si malicherný. Práve zmieňovaný duplicitný faktor v skutočnosti ukáže obrovský rozdiel medzi predajom a sieťovým marketingom. Ja by som tým ľuďom povedal asi toto. Ak ste úžasní, výnimočne nadaní, jednoducho super hviezdy v predaji, potom zrejme neobstojíte v sieťovom marketingu. Prečo? Pretože i keď predáte veľké množstvo produktov, väčšina ľudí vo vašej sieti nie je schopná znásobiť to, čo robíte vy. Následkom toho sa vaša sieť nerozrastá a predčasne zanikne. Robert. Len si ju zadusil, lebo si ju zadusil ešte v kolíske. John. Presne tak. Už veľakrát som toho bol svedkom. Často vidím, že ľudia začínajú a potom narazia hlavou do tehlového múru, lebo si myslia, že cesta k úspechu vedie cez ich vynaliezavosť, talent a jedinečné schopnosti. Ale to nie je otázka toho, čo dokážete vy sami, podstatné je, čo dokážete spolu s ostatnými. Rovnakú chybu som si všimol aj u veľkých spoločností, ktoré prikladajú príliš veľký význam vysokej úrovni predaja, na rozdiel od toho, aby kládli dôraz skôr na snahu ukázať všetkým, ako znásobiť svoje úsilie za účasti ostatných. Táto schopnosť duplikácie je pre sieťový marketing kľúčová, takže skutočne nezáleží príliš na tom, aký dobrý ste v predaji. Pokiaľ v tomto zlyhajú spoločnosti sieťového marketingu, vážne tým ohrozia schopnosť neprestajne napredovať a dodať energiu ich vlastnému hnaciemu motoru, ľuďom, ktorí tieto duplicitné zručnosti majú. Robert. To je fascinujúce, lebo keď hovoríš o ľuďoch, ktorí sa takým spôsobom usilujú byť geniálni, vieš, čo to znamená? To znamená, že rozmýšľajú ako ľudia z kvadrantu S, nie z kvadrantu M. Pokiaľ sa nachádzajú v kvadrante S, nech sa pokojne usilujú a sú brilantní, tvoriví a mimoriadní. Ale v kvadrante M, tam ich čaká skaza. Henry Ford nevybudoval impérium a nezmenil tvár našej planéty tým, že vytvoril model podnikania, založený na jedinečných schopnostiach a talente svojich zamestnancov. Pokojne si mohol najať kvalifikovaných odborníkov, ktorí by jeho auta poskladali ručne. Určite by to boli skvelé autá a možno by ich aj zo pár stoviek predal.
On však namiesto toho navrhol model, do ktorého obyčajní ľudia vložili svoj čas a úsilie a vyrobili ich milióny. Ford rozmýšľal ako niekto, kto sa nachádza presne v kvadrante M. John: nikdy mi nenapadlo pozrieť sa na toto z tohto pohľadu. Ale presne o tom to je. A pokiaľ chce človek byť úspešný, musí rozmýšľať týmto spôsobom. Opakujem ešte raz. To, čo dodáva sieťovému marketingu skutočnú silu, nie je to, čo viete robiť, ale to, čo môžete duplikovať, preniesť na ostatných. Inými slovami, svoj podnik budujete spôsobom, ktorý vie po vás kdokoľvek iný ľahko skopírovať. Keďže ostatní kopírujú to, čo robíte vy, je to presne to, čo ste chceli, čo ste potrebovali, aby ostatní urobili. A to vytvára úspech. K diskusii o duplikácii sa vrátime ešte neskôr, ale teraz by som sa chcel zaoberať termínom škálovanie. Informačné nástroje pre neobmedzenú škálovateľnosť. Keď John hovoril o tom, že tajomstvo úspechu spočíva v duplikácii, je tu ešte jedna závažná vec, a síce, že úspech vášho podniku závisí aj od škálovateľnosti. Škálovateľný podnik je vlastne podnik, ktorý vie fungovať na rôznych škálach. Inak povedané, škálovateľnosť je schopnosť systému dynamicky sa prispôsobiť potrebám spotrebiteľov a zvládnuť takmer neobmedzený rast. Z tohto pohľadu sa dá povedať, že škálovateľnosť vlastne neznamená rozšíriteľnosť. Pre podnikateľov to je zásadný problém, buď hop alebo trop. Svet je plný pseudopodnikateľov, budujúcich podniky, ktoré sú úžasné a skvelé iba za predpokladu, ak sa dajú prevádzkovať na takých malých škálach, že môžu kontrolovať a riadiť ich každý aspekt. Existuje však len málo takých podnikov, ktorí vedia, ako navrhnúť model malého podniku tak, aby sa dokázal znásobiť a replikovať niekoľkokrát po sebe, bez ich priamej účasti. V tom napríklad spočíva tajomstvo geniality Ray Kroca, ktorý je zodpovedný za fenomén menom McDonald. Ray nehľadal elitné jednotky mimoriadne nadaných reštaurátorov s vysokou odbornou kvalifikáciou, ktorí by riadili jeho početné prevádzky. Namiesto toho navrhol svoje podniky tak, aby už sami od seba pôsobili ako podniky na vysokej profesionálnej úrovni. Presne to isté urobili všetky úspešné spoločnosti sieťového marketingu. Nenaverbovali žiadnych vyškolených či kvalifikovaných hovorcov, konferenciérov či predajcov. Prezentácia sieťových podnikov, svedčiaca o ich úrovni, už bola zabudovaná v samotnom systéme budovania a rozvíjania týchto podnikov prostredníctvom informácií, ktoré v sebe tento systém obsahoval. Ako vám John ďalej vysvetlí, nestalo sa to zo dňa na deň.